Počas krásnej jesenej soboty som navštívil slnkom zaliatý Trenčín, kde sa odohrával už 19. ročník festivalu dobrodružných filmov Horizonty. Na návštevníkov tam čakal naozaj bohatý sprievodný program, ako napríklad vynáška pivného súdu a la Nosičov sen, zábavné aktivity pre deti, aktivity Park Tarzania, kreatívny workshop pre deti Fest Art a veľkým lákadlom bol aj beh o pohár festivalu Horizonty. Ďalej nasledovali veľmi zaujímavé filmovo-prezentačné bloky v Dome armády, kde vládla naozaj skvelá, príjemná atmosféra. Diváci si mohli pozrieť naozaj skvelé a pútavé filmy z celého sveta, ale taktiež rôzne prezentácie, ako napríklad prezentácie slovenských horolezcov Martina Krasňanského a Michala Mikušinca, ale aj veľmi dojemné a pútavé rozprávanie